Svet. Z každej strany počúvam len jedno a to isté. Vojny, ceny, korupcia. Kto má v dnešnom svete ešte srdce čisté? Choroby, hlad, neúprimnosť. Má toto aj konca? Bežná ľudská bezočivosť na chodníku trosk. Dospelí sú pohoršení nad výškou ich platu. Dnes je všetko o peniazoch. Rovnajú sa zlatu. Čo je s láskou, radosťou a materinskou radou? Nestabilnou stálosťou nás dnes už nedostanú. A ja sa pýtam samej seba, prečo je to tak? Že na nás ako učitelia vytvárajú tlak. Každý večer v telke sa iba opakujú. Len pôvodní občania dobrý život zasluhujú. Spravodlivosť, rešpekt, úcta, toho už viac nie je to. A ja hľadám lepší svet, asi práve preto. More neúplných práv a jazero lží. Kým myšlienky hlavou plynú, čas len ďalej beží. No nie je všetko až tak zlé. Na to sústrediť sa treba, lebo toto ovplyvňuje aj mňa a aj teba.